nikto nezastaví ani kamiony na diaľnici, akurát sa nesmú prekračovať tie normy. Ja samozrejme, riaditeľ mestského podniku služieb, hlavne kde je to takáto hustota obyvateľstva, ako je to na sídlisku, ja sa s ním budem rozprávať na túto tému, že pokiaľ bude pripravovať a bude možné aj v tom jeho harmonograme nejakých prác, pretože aj oni majú množstvo objednávok, ktoré vykonávajú v nejakom období. Gro tých prác je hlavne v týchto letných, alebo teda v období jar, leto, keď sa dá skutočne robiť na tých komunikáciách a na tých verejných priestranstvách a iné práce. Takže to som chcel povedať, vyťaženosť tých ľudí majú presne nejakým spôsobom nastavenú a samozrejme tak sa organizujú tú prácu. Ale pokiaľ by bolo možné to, čo aj tá pani spomínala, a to poviem aj pánovi riaditeľovi, že pokiaľ, ja neviem, celý ten deň bude vyčlenená nejaká údržba verejnej zelene s tým, že by to malo spôsobom kosené takýmito mechanizmami, tak teda nech začnú v tých časnejších hodinách, začnú niekde v okrajových častiach, pokiaľ teda tam už nebudú mať pokosené. takže, ale pokiaľ to bude možné, tak aby sa snažili akceptovať takéto pripomienky. Až tá organizácia práce, alebo tá vyťaženosť tej techniky, tých ľudí je taká, že veľmi ťažko sa mi to dá niektorý prípadov s tým minúť. Tak bohužiaľ, ako ja nemôžem na tom trvať, aby to kosilo, ja neviem, len v poobednejších hodinách trebárs, hej. Ale nakoniec, koniec koncov aj v poobede môže niekto spať, ktorý pôjde do nočnej. Ale nie. Myslím to ešte raz celkom seriózne. Pokiaľ ten deň bude mať vyčlenených, ja neviem, ľudí na údržbu verejnej zelene, tak môžu začať niekde popri komunikáciách. Zdá tam aj ťažké mechanizmy, behajú od rána, od 6. Takže tam sa veľký problém nevyskytne v rámci toho, čo mala tiež tá pani pripomienku. No a túto časť by mohli pokračovať. No, ten druhý teda problém a určite nie raz teda spomínaný mestský rozhlas. Mestský rozhlas, no, tak je to verejne oznamovací prostriedok, ktorý my musíme mať zabezpečený. Aj z toho dôvodu, že jednoducho je to oznamovací prostriedok, ktorým v prípade mimoriadnych situácií sa musia tieto oznamy zabezpečovať tej verejnosti, takže to tam jednoducho neprichádza do úvahy. Táto pripomienka je o tejto pani, ale ja by som jej veľmi rád ukázal množstvo pripomienok na silnejšie vysielanie, na všetky strany, doloženie rozhlasov, rozšírenie vetiev, tak to je. Potom skutočne neviem, čo by sa mal robiť, ale skôr si myslím, že tých pripomienok na to, aby ten rozhlas vysielal častejšie, silnejšie a hlasnejšie, oveľa viacej ako táto jedna pripomienka o tejto pani. To je možno hneď takto verejne povedať. Takže až by mala záujem bližšie sa o tom poinformovať, tak napríklad teraz momentálne sa zaoberáme tým, že rozšíriť celú vetku rozhlasu na jednej časti, síce je tam strašne málo obytných domov, musím povedať, že dva. ale majú tiež právo na takúto službu a presne pýtajú, že prečo tí ostatní majú ten rozhlas a k ním to jednoducho nedopočuť. No, dá sa to vyriešiť tak, že by sme tú intenzitu nastavili ešte silnejšiu, aby dopočuli, ale tá pani už potom by sa skutočne asi veľmi, veľmi sťažovala. Takže vyberte si medzi tým. A hlavne ja si musím vybrať. Preto hovorím, že my tam taktiež to rozširovať nebudeme. Aj táto prevádzka a údržba niečo stojí a nie sú to za malé peniaze, pretože my sme skutočne, aj čo sa týka toho rozhlasu, tam investovali, viete, mestské časti boli úplne bez vysielania rozhlasu v minulosti. My sme to zabezpečili. Sice teda takým úplne iným spôsobom ako v minulosti, ale tá služba je tam zabezpečovaná. Takže aj to stojí, množstvo peňazí, aj takáto údržba. Takže tí, čo chcú viacej, tak musím povedať, že tiež asi máme niekde nejaký finančný strop na zabezpečenie tejto služby. No a tí, čo chcú menej, musím povedať, že takúto službu zabezpečovať musíme, lebo väčšina tých ľudí to chce.